Pezínsky amatérsky filmový festival PAF oslávil v tomto roku už svoje 10. narodeniny. Organizátori sa preto rozhodli ponúknuť fanúšikom amatérskych filmových snímkov oveľa viac ako po minulé roky. Festival sa konal tentokrát až 2 dní 14. a 15. marca v Dome kultúry Pezinok. Dokopy máme nakoniec finálny počet 46 nových filmov, okrem filmov, ktoré boli premietané v sekcii REPAF, čo boli najlepšie filmy za celých 10 rokov festivalu. Z nových filmov máme 15 pezinských filmov od 5 tvorcov. Máme veľký počet slovenských filmov, asi najväčší v histórii PAFka, je to absolútna prevaha. Máme iba 12 zahraničných. Je toho dosť, lebo je to 10. ročník, tak sme to chceli tak akože povýšiť, spraviť väčšie, nejak to má nejaký cvenk. Napríklad rozšírili sme to na 2 dní, včera bol koncert Geisberga, čo bol úžasný koncert, takže plný energie. Napríklad máme 2 premietacie plátna, máme chill-out zónu, kde si ľudia môžu poležať a kúknúť si filmik tiež, ktorý ide v sále, takže je to spojené zvukovo aj obrazovo. No čo ja viem, je tu výstava obrázkov. S myšlienkou prezentácie amatérskych filmov prišli v roku 2004 členovia občianskeho združenia Tichý dom. Postupne sa nápad Pezínskeho amatérskeho filmového festivalu udomácnil v občianskych združeniach Kinečko a PDF. Oni to 3 roky robili akože po svojom, oni si natáčali hororíky, akčné filmy a tak a potom už to nemali nejak čas alebo chuť a posunuli to na nás ako všetky združenie Kinečko, my sme robili Kinečko pod hviezdami, nejak sme sa dali dokopy, sme sa šťuchli a najskôr sme to prvý rok viedli my s ním, s Rasťom a potom sa k tam pribalil Kubo Štajneker a spolu občianske združenie PDF a ťaháme to dodnes. 10. jubilejný ročník PAFu bol plný zmien a noviniek. Okrem toho, že sa konal až 2 dní, boli k dispozícii až 2 premietacie plátna a taktiež množstvo sprievodných akcií. V piatok to bol napríklad koncert Martina Geisberga. Prekrásny rodiče, dýchajte pomaly, pôjdeme na púť. V sobotu mohli o amatérskych filmoch diskutovať návštevníci PAFka s odborníkom a filmovým kritikom Petrom Konečným. Myslím, že je to za tie pár rokov je tam veľký progres, veľa vecí sa zlepšilo. Myslím, že po tej technickej stránke sa na Slovensku už aj v prípade amatérov robia dobré veci, pozerateľné veci. Teraz sa už niektoré veci vďaka technike dajú oveľa viac posunúť, viac sa to blíži k tomu, na čo sme zvyknutí aj z televízie, že sledovať ten film tieto amatérske filmy nám môže začať vadiť v prípade námetov a scenárov, ale po tej technickej stránke sme ochotní to akceptovať v nejakej tej úrovni. Súčasťou programu boli aj filmové melódie v podaní Dua Filmishon. K novinkám patrili aj súťaže v rámci filmovej sekcie. Vidíš si televízor? Chodí ho dole. Všímaj. Prvou súťažou je už vlastne zabehnutá forma, kde ľudia hlasujú za divácky najúspešnejší film. Druhou súťažou je absolútna novinka, je to Film Battle. Je to vlastne súboj filmárov a funguje to na základe takom, že my sme vytvorili nejaké dvojice filmárov, ktoré boli úplne náhodne dané dokopy, ktoré dostali nejaké zadanie. Každý z tých duelov má 3 podmienky, alebo 3 obmedzenia, ktoré musí zakomponovať do deja filmu. V diváckom hlasovaní bol najúspešnejším filmom PAFka snímok Pezinčana Martina Šulteho Chyť ma, ak to dokážeš. Išlo o klip k pesničke. Neriešim okolie, lebo okolie rieši mňa. Není handicap, keď sedím a rukami sa posúvam. Nebehám, neskáčem, život si užívam. Nej som tuctový človek, čo zo dňa na deň prežíva. Víťazom novej súťaže Film Battle sa stal Martin Zvonár s filmom Bez názvu. Akú atmosféru mal 10. jubilejný ročník PAFu, budú môcť zistiť organizátori aj na základe záberov z provizorného fotoštúdia, kde mohli návštevníci vyjadriť svoj PAF výraz.